Power Slave Exhumed je výborná dúmovka z roku 96 od štúdia Lobotomy Software. Pred takmer 10 rokmi som napísal recenziu na DOSovú verziu a pred mesiacom, 10. februára, vyšiel remaster na PC, ktorý mixuje porty z PlayStationu a Sega Saturn, vylepšuje engine hry a pridáva rôzne vylepšenia ako vyššie rozlišenie, grafické nastavenia, podporu moderného gamepadu, no obsah zostáva nezmenený. Na tomto remasteri pracovalo štúdio Night Dive v spolupráci s Throwback Entertainment. Táto vylepšená verzia nie je obyčajná dubovka, ale skôr Metroidvania, ktorá kombinuje strieľanie nepriateľov, skákanie cez plošiny a riešenie puzzlov. Tak si ju poďme predstaviť. Lobotomy Software bolo americké štúdio založené v roku 1993 bývalými členmi Nintendo, ktorí boli kamaráti a chceli si vytvoriť vlastnú firmu. Vývoj hry začal v máji 1995 a bola to ich prvá hra, ktorú vyrobili. Hneď na začiatku začali vyvíjať 3D engine a nástroje pre tvorbu sveta a animácií do hry a dizajnéri písali svoje nápady a koncepty na papier, ako by vlastne chceli urobiť 3D hru. Ako pracovný názov DOS verzie mal byť Ruins, Return of the Gods a malo ju vydať 3D Realms, pretože malo využívať ich build engine. Nakoniec práva získal vydavateľ Playmates Interactive a premenovalo hru na Power Slave. Power Slave vyšlo na DOS, Sega Saturn a PlayStation. Neboli to ale totožné porty. Každý bol rozdielny a keby ste si ich zahrali po sebe, tak zážitok by ste mali úplne iný. Zatiaľ čo DOS verzia bežala na build engine, kde bežal aj Duke Nukem 3D a bola to čistokrvná lineárna dúmovka, verzia na Sega Saturn bežala na engine Slave Driver, ktorý ponúkal svet v pravom 3D podobne ako Quake od id Software. Čiže levely a architektúra boli oveľa zložitejšie, mohli ste sa do nich neskôr vracať a pomocou nových predmetov sa dostávať do nových častí levelu, takže je to z časti aj Metroidvania. V tom čase to bol technologický míľnik, čo všetko sa dalo vytvoriť na Sega Saturn, pretože táto konzola bola príliš slabá na to, aby spustila 3D hry. Na PlayStation sa museli levely dizajnovo upravovať a niektoré sú úplne iné. Veľké vonkajšie lokácie zo Saturnu autori rapidne zmenšili, aby hra dobre fungovala a niektoré sú úplne uzavreté. Veľké miestnosti, ktoré ste videli v Sege, sú odseknuté stenou alebo niektoré úplne zmizli a horšie sa triafali lietajúci nepriatelia, pretože tam nebol auto-aim. Dobrou správou bolo, že sa zlepšila voda a hra bežala niekedy až v 60 snímkoch za sekundu. Na druhú stranu tam boli väčšie prepady FPS, takže pri väčších prestrelkách hra nepríjemne sekala. Zaujímavosťou je, že Lobotomy urobil porty Duke Nukem 3D a Quake na Sega Saturn a na svojom engine, pričom sám John Carmack si myslel, že to je nemožné. Chceli urobiť Quake aj pre PlayStation, no nenašli vydavateľa a dostali sa do finančných problémov. V roku 1998 firmu získal pod svoje krídla vydavateľ Crave Entertainment. Chceli pracovať na pokračovaní Power Slave, ktoré by bolo v treťom pohľade a používalo by iný engine, no štúdio museli zavrieť a jeho zamestnancom dali na výber, že buď môžu skončiť alebo sa pripojiť ku Crave. Keď hra vyšla, dostávala veľmi vysoké hodnotenia ako na Segu, tak na PlayStation. DOSová verzia na tom bola horšie. Recenzentom sa páčilo zasadenie, grafika a hlavne svetelné efekty. Zvuky a ovládanie, páčili sa im hadanky a ako bol vyriešený level design a opakované navštevovanie levelu. V Amerike hra vyšla pod názvom Power Slave a v Európe ako Exhumed. Aj nový remaster dostával pekné známky, takže sa štúdiu Night Dive podaril. V máji 2015 vydal Kaiser zadarmo neoficiálny port z PlayStation verzie s názvom Power Slave EX. Ten mal ale veľa chýb, no bol to skvelý port. V tom istom mesiaci štúdio Night Dive získalo práva na hru a na znovu vydanie v digitálnej podobe a výsledok vidíte v tomto videu. Intro hry je veľmi temné, prerozprávané cez starú knihu a nahovorené slavným americkým dublerom Donom LaFontaine, známym pre filmové ukážky. Power Slave je zasadený do egyptského mesta Karnak na konci 20. storočia. Toto mesto zasiahla neznáma sila a vládci z celého sveta do neho poslali svojich vojakov, no žiadny z nich sa nevrátil. Až jeden človek bol vraj svedkom a videl mimozemské potvory, ktoré mesto napadli, ženy a deti zožrali a mužov zotročili. Mnoho z nich bolo zaživa stiahnutých z kože, alebo im amputovali končatiny, iných mučili a podali zvláštnu látku a následne ich mumifikovali zatiaľ čo stále žili. Ukradli aj mumifikované telo kráľa Ramzesa a chceli ho oživiť, aby mohli použiť jeho silu na ovládnutie sveta.
Vy ste boli vybraní z najlepších operatívcov, aby ste infiltrovali Karnak, zničili mimozemskú rasu a zachránili tak svet. Vašu helikopteru ale zničia a len tak prežijete a nebudete schopní sa skontaktovať so svetom mimo mesto. Musíte sa preto spoľahnúť sami na seba a svoje schopnosti a splniť misiu. Graficky je remaster veľmi podarený. Už pôvodná segacká verzia podporovala dynamické svetlo v reálnom čase a hra vyzerá dobre aj dnes. Sú tu rôzne grafické nastavenia, môžete si hru urobiť pixelovatejšiu alebo si ju nastaviť tak, ako vyzerala kedysi na CRT monitore. Po hudobnej stránke je trochu slabšia, jej témy a melódie sú egyptského charakteru, no nie sú moc zapamätateľné a počas hry som ich takmer vôbec nevnímal. Najlepšie boli hneď na začiatku v Karnaku a potom v baňach Amunasu Snove, až mi pripomínali Silent Hill. V segáckej verzii mi chýbali hlášky hlavnej postavy a jeho smiech, keď niekoho zabil. A chýbala mi aj legendárna palica, ktorú ste niekedy dostali, keď vás trafili mumie. Prechod hrou je nelineárny. Postupne sa vám budú otvárať nové a nové levely a vy sa budete musieť vracať aj do starých, kde využijete nové predmety. Napríklad získate levitáciu alebo ochranu proti jedu a budete môcť prejsť cez doposiaľ zamknutú časť, ktorá odomkne ďalšiu sériu levelov. Cestovať medzi nimi môžete voľne. Stačí, keď prídete k ťave a tá vás odvezie kam chcete. Radiť vám bude duch kráľa Ramzesa, ktorý chce, aby ste našli 6 artefaktov, s ktorými sa dostanete k finálnemu bossovi a k tomu musíte vrátiť kráľovo telo späť do hrobky. Ak chcete mať dobrý koniec, musíte nájsť aj 8 častí rádiového zariadenia, aby ste si mohli zavolať helikopteru a prežili. Tie budú schované po leveloch a nájdete ich tak, že budete počuť pípanie. Vtedy ste pri nich blízko. Nepriatelia a predmety sú v klasických 2D splitoch, čo mi vyhovovalo. Máte svoj vlastný inventár, kde si môžete pozrieť, aké máte artefakty, zbrane, pozrieť si mapu, koľko častí rádia ste našli a aké kľúče. V každom leveli ich môžete nájsť až 4. Otvoria vám dvere a prechod ďalej, podobne ako v Doom. No tu máte symboly a mne sa 3 z nich hrozne na seba podobali, preto som veľakrát nevedel, ktoré dvere mám otvoriť. Poznal som akurát presýpacie hodiny. Interfejs je veľmi jednoduchý a oproti PC verzii je na ňom oveľa menej vecí, ale to vôbec nevadí. Modrý ukazateľ vľavo je munícia a červený život. Zbrane majú rovnakú muníciu, pritom každá si ju míňa osobitne a znovu nabiť si ju môžete len vtedy, ak máte vybrať tú zbraň a zoberiete si orb na muníciu. Znie to možno zložitejšie než je, no za chvíľu sa tento systém naučíte používať. Obnoviť život si môžete podobným orbom, no ten je úplne totožný ako munícia, takže sa mi tieto dve malo rozdielne gule veľmi mýlili. Z nepriateľov či rozbijateľných objektov padajú tieto orby náhodne a niekedy môžete nájsť aj boost na zvýšenie kadencie streľby, alebo mapu, ktorou uvidíte celú oblasť vrátane nepreskúmaných šedých miest. Potom tu sú ukryté orby na plný život alebo náboje, tie si ale odkladajte na horšie časy a zapamätajte si ich lokáciu. Nemáte tu životy a ani si nemôžete ukladať hru kde chcete. Po leveloch môžete využiť checkpointy, ktoré idú aj opakovane aktivovať, preto ak nájdete 2, môžete si hru sami ukladať. Alebo si ich môžete v nastavení úplne vypnúť a hra sa tak stane oveľa ťažšou. Tajných lokácií som našiel fakt minimum a hrozne mi chýbali, keďže som rozmaznaný od id Software a ich hier. Teraz si rozoberieme level design, nepriateľov, zbrane a špeciálne predmety, ktoré vylepšia vašu postavu. Hral som na ťažkú obťažnosť, čo je v tomto prípade stredná a bola to dostatočná výzva a pritom stále zábava. Dohranie hry mi zabralo 7 hodín, čo mi prišlo trochu málo a bol som prekvapený, ako rýchlo hra skončila. Pritom ju prešlo len 12% hráčov a na strednú obťažnosť len 3,9%. Hneď ako som hru zapol prvýkrát, tak mi prišiel pohyb postavy až príliš rýchly. Celý prvý level som si na to nevedel zvyknúť a vyskúšal som aj hranie s gamepadom a tam sa dá rýchlo zregulovať. Na klávesnici to nejde a máte len šprint, no už v druhom leveli som si na to zvykol a prišlo mi to fajn, pretože môžete nepriateľov rýchlo obehnúť alebo sa vyhýbať ich strelám, máte väčšiu pohyblivosť a ak sa vraciate v leveli alebo niektoré znovu opakujete, oveľa rýchlejšie ich môžete prejsť. Prvý level je jednoduchý a je to v podstate tutoriál. Máte dve zbrane, revolver a nôž a pozabíjajte si prvé typy nepriateľov, ktoré budú proti vám bojovať po celý zvyšok hry. Pavúky, škorpióny a zombie boha Anubisa, ktorí na vás budú strieľať modré strely. Sú podobní na impov z Doomu.
Ich strelám sa vyhýba trochu ťažšie a celkovo všetkým projektilom, pretože vaše telo je akési širšie. Z iných strieľačiek som zvyknutý, že stačí sa fakt len trochu matrixovsky nahnúť do strany a uhnete sa strele, no tu do tej kinetiky musíte dať viac. Zaujímavosťou je, že škorpióny boli len v PlayStation verzii a boli namiesto pavúkov. Nôž je výborný na rozbijanie vás alebo zabíjanie mäsožravých rýb vo vode a revolver má tú výhodu, že ho nemusíte prebíjať. Po prvých pár nepriateľoch stretnete ducha kráľa Ramzesa, ktorý bude vaše ďalšie kroky smerovať a bude vám hovoriť, kam máte ísť a aké artefakty musíte získať. Prvou väčšou lokáciou je Karnak. Dokým máte len prvý revolver a žiadne artefakty, level design vám môže prísť príliš koridorový a jednoduchý. Nájdete veľa zamknutých dverí, ktoré neotvoríte a niektoré miesta nepreskočíte alebo na ne nevyleziete. No po prvej hodine sa na celú hru budete pozerať o dosť inak a keď budete na konci, príde vám, že hráte už úplne inú hru. Nejde len o to, že sa v leveloch dostanete do nových častí, keď ich budete prechádzať znovu. Objavia sa aj noví nepriatelia, ďalej súdy, z ktorých predtým padali len orby, začnú teraz aj vybuchovať a čím budete ďalej, tým sa bude celý level meniť v detailoch a začne byť nebezpečnejší. V svätyni nájdete výborný guľomet M60, ktorý sa na dlhé hodiny stane vašou zbraňou číslo 1. Po pomalom revolveri budete nepriateľov kosiť ako na bežiacom páse a celý level prefrčíte ako makovská strela. Je výborný na krátku a strednú vzdialenosť a na 5-6 rán zabijete zombie. Nevýhodou je, že sa rýchlo míňa munícia a v neskorších leveloch som jej mal nedostatok. Na druhej strane som mal aj iné zbrane, ktoré som mohol využiť. Na konci levelu nájdete prvý artefakt, sandále, ktoré vám dovolia vyššie skákať. Musíte sa vrátiť späť do Karnaku a pokračovať v častiach, do ktorých ste sa ešte nedostali a ktoré boli pre vás nedostupné. Nepriatelia sa znovu objavia, no s novou zbraňou ich zabijete rýchlo. S vyšším skokom môžete nájsť Ankh, ktorý zvýši váš maximálny život. Ten sa oplatí hľadať a zbierať, pretože hra je neskôr dosť ťažká a niektorí nepriatelia alebo pasce vám uberú jednou ranou aj 2 životy. A nové časti vám odomknú nové levely a jednu podmorskú časť, ktorú ešte nepreplávate. Tam sa vrátite, až získate masku na dýchanie pod vodou. V sobekovej oblasti si užijete plošinkové pasáže, budete preskakovať cez lávu alebo sa vyhýbať nebezpečným skákajúcim kameňom. Tu nájdete aj prvú časť rádia, takže dobre počúvajte zvuk a pri láve ho nájdete. Začne vás tu viac otravovať prerastený hmyz, ktorý nie je až taký nebezpečný, skôr vás vie obklúčiť, príde k vám zo strany a môže vás zaseknúť v pohybe. V svätyni sa menia nádoby, ktoré teraz budú vyzerať ako sochy a celkovo táto vnútorná oblasť je dizajnovo podarená. Je tu jedno silové pole, takže si ho zapamätajte, pretože neskôr sa k nemu vrátite. Na konci nájdete masku, ktorá vám dovolí dýchať pod vodou oveľa dlhší čas, takže je na čase vrátiť sa späť do Karnaku a ísť do zatopeného tunela. Dajte si pozor na nebezpečné pirane, tých je vždy vo vode plno. Ďalšou výbornou oblasťou sú bane, získate granáty a amunové bomby, ktoré sa veľmi dobre hádžu. V DOSovej verzii to boli klasické granáty. Môžete s nimi využiť Bomb Boost, čo je ekvivalent Rocket Jumpu z Quakeu. Tento Bomb Jump sa dá urobiť len vo verzii pre Saturn a v remastri. Môžete ho využívať počas hry a dostať sa tak do nedostupných miest alebo si skrátiť cestu, ak viete, kam máte ísť. Dvakrát ho budete musieť použiť, aby ste prešli level. Bane majú už spomínanú snovú hudbu a je tu veľa malých pavúkov a škorpiónov. Granátmi si budete môcť rozbiť steny a robiť si tak nové cestičky. Je tu jedna hlboká diera, do ktorej bez levitácie fakt nechcete spadnúť, takže musíte nájsť inú cestu. Pôjdete do Setovho paláca a tu začína pravý Exhumed. Budete bojovať proti mumiám a tie sú veľmi nebezpečné. Až do posledných levelov to budú najťažší nepriatelia. Strieľajú červených hadích navadzených duchov, ktorých sa veľakrát nedá zbaviť. Najlepšia taktika je okolo nich krúžiť v tesnej blízkosti a tak ich zabiť, no autori ich veľakrát dali na schvál od vás ďaleko a vy budete mať málo miesta, aby ste ich obišli. Takže taktika boja bude asi taká, že sa vykúknete, vystrelíte a uhnete sa ich strele. Toto je vážne nepríjemná ťažká oblasť plná mumí a pascí. Je tu ďalší Ankh, ten je ale na láve, takže tam sa dostanete až neskôr. V ďalšom leveli si zabojujete v aréne proti Setovi. Je to monštrum s veľkým množstvom očí. Je veľmi pomalý a jeho prvý útok je dopadnutie na zem. Vtedy vám uberie tlaková vlna, ak predtým neskočíte. Potom dokáže vyvolať navádzaných duchov. Nie je vôbec ťažký, za jeho zabitie získate Isisov šál. Ten vám dovolí plachtiť. Vrátite sa späť do bani, spadnete do šachty, kde niekto zabudol plameňomet. To je výborná zbraň na blízko, ale tiež sa je rýchlo míňa munícia. Tieto bane sú dosť rozsiahle a plné nepriateľov. Musíte nájsť cestu na povrch a presuniete sa k rieke Nil. Toto bude veľmi ťažký level. Mumí je tu o dosť viac a držia sa spolu a sú tu nebezpečnejšie pasce.
Veľakrát som level opakoval aj kvôli tomu, že som začínal s malým počtom života. Jeden checkpoint je hneď pod vznašajúcou sa pascou na malom ostrove, tak ju využite. Neskôr nájdete druhú, takže môžete opakovane ukladať. Nie je tu moc života, tak s ním šetrite, alebo sa spoliehajte na šťastie a že spadne z nepriateľov. Tento level som nemal rád, no využíva veľmi dobre vašu novú abilitu plachtenia. Neskôr sa tu ešte vrátite pre jednu časť rádia, keď budete vedieť lietať. Relikviár hotového pokladu je ďalším ťažkým levelom. Je tu veľa malých miestností, kde bude množstvo nepriateľov a predstavia sa nové mačacie bojovničky Bastety. Majú ženské telo a hlavu mačky a sú ohromne rýchle. Keď sa k vám dostanú blízko, vedia vás hneď zabiť. Najlepšia zbraň proti nim je plameňomet alebo guľomet. V tejto hre sa blbo cúva alebo celkovo uteka, pretože dvere sa za vami automaticky zatvárajú ako v iných domovkách, takže boj proti mačkám a mumiám to komplikuje. Vedia sa prepadnúť do zeme a teleportovať sa za vašim chrbtom, čo tiež nie je bohvečo. Získate ďalší artefakt a nánožníky, ktoré vás ochránia proti jedovatému močiaru a láve, takže sa vám odomkli ďalšie cesty. Bažiny mám rád asi rovnako ako levely v kanáloch, takže pre mňa tento level moc sympatický nebol. Celá úroveň je toxická v zelenej farbe. A hneď na začiatku získate výbornú hadiu štavku, čo je taký raketomet s navádzanými strelami. Je to podobná zbraň, ako na vás používajú múmie. Dokáže zraniť aj vás, tak ju používate len na diaľku a proti silnejším nepriateľom alebo skupinám, ktoré sú pri sebe. V ďalšom leveli sa dostanete do zatopeného paláca Khnuma. Celý level sa odohráva pod vodou a oblasť je zaminovaná. Miny sa dajú zostreliť, no pod vodou zbrane nefungujú, len granát alebo hadia palica. Ak sa vám minú náboje, tak budete musieť miny aktivovať sami a rýchlo od nich utekať, aby vás nezabili. A dávajte si pozor na kyslík. Raz sa mi stalo, že som na ňo úplne zabudol a už som sa nestihol vrátiť späť. Tábor otrokov je level s malými miestnosťami. Je tu veľmi dobre ukrytá jedna časť rádia. Nasleduje Selkisova cesta. Už na začiatku budete počuť variacu sa lávu a tu si v leveli aj užijete. Na konci využijete levitáciu a budete musieť preskakať cez malé travnaté plošiny až k Selkisovi, čo je druhý boss. Je to akási zmutovaná žena skrížená so škorpiónom s robotickým telom. Na blízku je extrémne nebezpečná, tak sa držte pekne vzadu a zasypávajte ju strelami. Z chvosta na vás strieľa navádzaných duchov a keď ju zabijete, vyskočí z nej tucet malých modrých škorpiónov. Ale inak nie je ťažká a po aréne sa dá nájsť dosť munície. Na konci nájdete scepter, ktorým zneškodníte silové pole. Ďalšou úrovňou je sopka. Tu si užijete skakanie cez levitujúce plošinky. Všade okolo vás bude láva a poletujúce ohnivé gule. Je tu nový nepriateľ, Magmantis. Je to v podstate lávový had a je nakreslený famózne. Dá sa zabiť na 4 rany z hadej palice. Mantis sa dokáže schovať do lavy a s vreskotom na vás zaútočí. Strieľa ohnivé gule, ktoré po výbuchu dávajú plošné poškodenie. Táto úroveň ma veľmi bavila. Nájdete novú zbraň, prsteň boha Ra. S ním dokážete vystreliť malé skakajúce fireboly vo vysokej kadencii. Na konci nájdete horusové pierko, ktoré vám dovolí lietať. Nedá sa ísť hore alebo dole, ale aspoň nebudete padať a ostanete vždy na jednej výškovej úrovni. To je proti mačkám výborný predmet. Vyskočíte na ne a ostanete vo vzduchu. Oni na vás nebudú môcť a vy ich v kľude zabijete. Po nájdení pierka som si išiel nájsť všetky ostatné časti rádia, aby som ich náhodou nezabudol, pretože zostáva posledných niekoľko levelov. Kaňony chaosu som si užil, pretože je to rozsiahlý level, kde môžete využiť lietanie a s novými zbraňami sa budete cítiť ako boh. Hneď na začiatku úrovne môžete nájsť poslednú zbraň, zápestník sily, ktorý strieľa blesky. Ja som ho nenašiel a použil až na záverečného bossa. V kolónii Killmat prestáva všetka sranda. Votrelci sú extrémne nebezpeční a strieľajú malé rýchle strely, ktorým sa dá ťažko vyhnúť. Musíte byť stále v pohybe, ale v ich základni je málo miesta, tak to bude ťažké. Je tu veľa laserových pascí, ktoré vás zabijú na dotyk a celkovo mi tento level pripomenul koniec Might and Magic 6. Tam to tiež začalo ako fantasy a skončilo ako sci-fi. Tu sa z jednej miestnosti budete musieť dostať pomocou bomb jumpu. Level design je fakt šialený. A je tu málo života a munície. V jednej časti som nemal granáty a pritom som musel odpáliť niekoľko stien. Tak som musel opakovať level, až pokým náhodne nespadla munícia z nepriateľa. V záverečnom leveli si zabojujete proti mimozemskej kráľovnej Kilmatikan. Pred vstupom musíte odovzdať všetky artefakty, aby sa vám otvorili dvere. Budete tak bez abilit, ale to vôbec nevadí, pretože boss sa nachádza v malej aréne, z ktorej sa mi podarilo raz spadnúť, keď som išiel dozadu. Boss ako taký je veľmi jednoduchý. Má niekoľko fáz a zo začiatku sa bude držať ďaleko a strieľať na vás. Keď mu niečo uberiete, začne vás prenasledovať a v tretej fáze si začne vyvolávať malé zubaté potvory. Keď zničíte jeho telo, stane sa z neho akýsi červ.
Musíte mu zničiť posledné články, najlepšie granátmi. Po jeho zabití vrátíte telo kráľa Ramzesa späť do jeho hrobu a celá oblasť sa začne rúcať. Na konci si pozriete ešte peknú animačku. Ak ste nenašli 8 časti rádia, tak vás čaká zlý koniec. V opačnom prípade dostanete koniec dobrý. Posledná zaujímavosť sa týka verzie pre Sega Saturn. V pôvodnej verzii bola schovaná minihra s názvom Dead Tank, čo bol taký klon Scorch Earth alebo Wormsov pre viacerých hráčov. Bola to výborná hra, ktorú ste si mohli odomknúť použitím cheatu, podobne ako bola takáto hra schovaná v Tyrianovi. Nový remaster túto hru neobsahuje, čo je trochu škoda. Power Slave vysoko odporúčam. Je to stále kvalitná dúmovka a parádny remaster, ktorý sa vydaril. Môžete si ho kúpiť na Gogu alebo na nové konzole. Ja stále čakám na remaster Kingpina, Rise of the Triad, Blade Runnera alebo Sinu, ktoré mali výjsť už minulý rok. Tak dúfam, že sa ich čoskoro dočkáme, aby som vám mohol priniesť recenzie aj z týchto peciek.